Takže lidi, ja tu vidím malú mačičku. Dva malé mačičky, tu je jedna. A tu je jedna. Tu je jedna, jak je mama. Idú tu. Tak zima je. Nemáš, ono potom im dá mlieko. Oni chcú mlieko. Tam majú také misočku. Daj mi poď rýchlo mňam. Ja môžem po ponožku, ja sa bojím. Obidva ponožky a pre prípad priniesť aj druhé topánky. Jožo, dýkajúce cipko. O, tu je ich matka, nerob. 3. 3. A toto, ona je ich mama. Ježuj. Ahoj. Jaj, ona ide za mnou, meme. Pozri, kde sú, oni idú na schory. Sakra. Dedo, rýchlo, bo oni idú za mnou. Jajka, mačka. Joj, to tie malé mačičky. Poď sem. Malé mačičky. Tu sú... Však tu sú, Miša, jak ti ukážem. Neho tu mi hopkať. Poď sem. Ty čo, fejsko. Aj ponožku, aj to má mokré. Ten skočil a nie som ho bral. A ten. Hopi, no. A už trošku, minútu. No. Nechytaj mačičky, ty, bacile. Nie, láska, potom dám to pusy a zase. No. Si ho mohol utrieť začím toto. Toto? Nemáš tureckovky mokré? Však teraz mi dal do oka. Na utrieť ho. Už tam nie sú nejaké mačičky. No, kúkajte. Kde išli? No, tu sú, dedo, tu sú. Chodia tam pod auto. Už oco umie. Tam vzadu sú pod autom. Nemáš ma také špinavé. No, už idú, dedo, už idú.